Nezáleží na tom, že kožuch sa mení. O, bol som zase šteniatko. Osud nás vždy zavedie tam. Mohol by si sa vrátiť k CJ. Kam patríme? CJ je moje poslanie. Som tu, aby som ťa ochraňoval. Kde si sa to vzal? Ako by si vás vybral? Jeho skutočné meno je Bailey. Našiel mňa, potom teba a potom ti zachránil život. Psia duša 2. V utorok o 20:25 na Pluske.